Dobrý deň, šachisti a priaznivci tejto krásnej hry. Je to už pekných pár rokov dozadu, keď som bol aktívny v šachovom hnutí v Trnavskej Lokomotíve. Bolo to v najslavnejšej šachovej ére, v ktorej sme okrem iných významných udalostí vyhrali celoštátnu ligu v súťaži družstiev mužov a organizovali medzinárodný šachový festival Tyrnavia. Aby však takáto éra vôbec vznikla, musí tomu niečo predchádzať. A to niečo bolo tiež v mnohých ohľadoch výnimočné. Rád by som vás pozval k sledovaniu série videí s názvom História trnavského šachu a Panteón šachových osobností. V dnešnom prvom videu vám poviem niečo zo slovenskej histórie do 20. rokov minulého storočia. V ďalšom sa budem venovať trnavskej šachovej histórii zo začiatku 20. storočia. A potom to bude už zo života šachového klubu Lokomotíva Trnava. Tam si povieme o začiatkoch klubu, o súťažných činnostiach a výsledkoch, o svetoznámom šachovom festivale Tyrnavia, o medzinárodných vzťahoch a zahraničných návštevách, predstavím vám šachové osobnosti spojené s našim klubom a nakoniec také všeličo. K tejto myšlienke ma priviedla skutočnosť, že mnohí z nás, ktorí sme pri tejto najslavnejšej ére šachu v Trnavi boli, už nie sú medzi nami. A pretože sme v zrelom veku, teda aspoň väčšina z nás, aj my, a takisto sa môžeme pobrať tam, odkiaľ nie návratu, tak som sa rozhodol niečo k tomu už konečne spracovať a povedať. A ešte je tu jeden dôvod. Z takto prezentovaných podkladov možno niekoho napadne vydať knihu. Na to si ja netrúfam, aj keď som taký zámer mal, aj keď som začal niečo písať. Je to veľmi náročné, zvlášť keď to má mať primeranú vypovedaciu schopnosť a literárnu kvalitu. V rukách držím prvú slovenskú knihu šachovú, osobný dar od pána Hežmánka z Tábora, ktorému bude tiež venovaná jedna časť tejto série videí. Prosím, takto tá knižočka vyzerá. Sa páči. Je to číslovaný výtisk číslo 5. Knižka je z roku 1930 a je venovaná budúcnosti nášho národa, nášmu študentstvu. Ocitujem z nej krátku pasáž, ktorú napísal pán Hežmánek ako hlavný spolupracovník na jej tvorbe. Pokladáme svoju knihu za prvé semienko na úhore slovenskej literatúry šachovej, dúfajúc, že čo najskôr nájde pokračovateľa, ktorý dá semienku vzkľúčiť, vzrásť, vzkvitnúť a vydať ovocie. Život chcel, aby sme sa osobne s pánom Hežmánkom stretli o viac ako 50 rokov neskôr a znova pri šachu. Dovolím si znova odcitovať jednu pasáž, teraz už z osobnej korešpondencie, ktorá prebehla medzi ním a mňou. List je z 3. apríla 1984 a pán Hežmánek mal vtedy 85 rokov. Aby som nekazil češtinu, lebo mi to veľmi nejde, poviem po slovensky. Po návrate z Trnavy spomíname s vďačnosťou na váš skvelý medzinárodný šachový festival, ktorého sme boli svedkom. Som presvedčený, že vám ďakuje každý, kto sa festivalu zúčastnil, aj keď trebárs herne nedopadol, ako si želal. Je predovšetkým treba oceniť celkové organizačné dielo, čo sa vám podarilo v takej miere, v akej by sa to sotva niekde niekomu v Československu v dnešnej dobe podarilo. Možno jednorazovo áno, ale sústavne, ako napríklad u vás už 6-krát za sebou, je výkon obdivuhodný. Blahoželám vám k tejto praxi, ako to v Trnave robíte. Takže semienko, ktoré pomáhal zasadiť pán Hežmánek už v roku 1923 a 1924 v Trnave, keď tu žil a zakladal šachový oddiel, vyrástlo do ohromných rozmerov. O tom si však povieme v ďalších videách. Vráťme sa však k hlavnému poslaniu tohto videa, a to začiatkom šachu na Slovensku. Informácie znova čerpám aj z prvej slovenskej knihy šachovej. Z minulosti šachu na Slovensku píše v tejto knižke Štefan Krčméry
tajomník Slovenskej Matice v Turčianskom Svetom Martine, ktorý napísal nielen stať o šachovom živote na Slovensku, ale pomáhal radou i skutkom, aby sme dosiahli jazykovej čistoty knihy. Pozornosť šachového sveta Slovensko prvý raz upútalo v druhej polovici 18. storočia. V roku 1769 v Bratislave chystal sa potajme šachový zázrak, ktorý skoro za tým do údivu priviedol celú Európu. Áno, jedná sa o bratislavský šachový stroj, ktorý schystal podivínsky barón Vlk Kempelen. Príbeh aj stroj poznáte, nejdeme sa s ním tu a teraz hlbšie zaoberať. V závere videa však si ho pripomenieme fotografiami a krátkym textom. V dobe šachového romantizmu, ktorá sa vyznamenáva menami Andersen, Morphy, Paulsen, Stoughton, dalo Slovensko prvého svojho majstra veľkého štýlu. Bol ním bratislavský rodák barón Ignác Koliš. Narodený bol v roku 1837 a už ako 24-ročný rivalizoval s veľkými majstrami svojej doby a z veľkého turnaja v Paríži, s týmito hráčmi, ktorým som skôr hovoril, vyšiel ako prvý víťaz. V citovanej knižke ho definujú takto. Koliš bol hráč hazardne útočný. I v obrane hľadával vždy možnosti čím včasšieho priechodu k útoku a prinášal zaň značné obete. Za jednu z najgeniálnejších kombinácií, aké sa kedy na šachovnici odohrali, myslí sa tým doba do roku 1930, keď knižka vyšla, sa pokladá Kolišova obeť dámy v hre s Mandolfom, v ktorej hral Koliš navyše bez veže na dámskom krídle. Pre krásu tejto partie vám ju prinášam vo forme obrázkov a notácií po jednotlivých ťahoch na konci videa. Napokon Slovensko dalo svetu prvotriedneho majstra i v poslednej generácii šachových modernistov pezinského rodáka Richarda Rétiho. Ten zomrel v roku 1929. Svoje šachové princípy, odlišné od romantickej školy Morphyho i realistickej Steinica, veľmi zaujímavo vyložil v svojej knižke Die neuen Ideen in Schachspiel. Réti, ako jediný náš šachista, porazil vtedajšieho úradujúceho majstra sveta Joseho Raula Capablancu. Toto víťazstvo ho katapultovalo medzi svetové hviezdy šachu. Preslávil sa aj tým, že naslepo odohral 29 partií šachu naraz, čo bol vtedy svetový rekord. Na jeho počesť sme v Trnave každoročne usporadúvali medzinárodný veľmajstrovský turnaj Richarda Rétiho, ktorý bol najväčšou ozdobou našej Tyrnávie. A presúvame sa do obdobia vzniku československej štátnosti. Slováci sa prvýkrát dostali k svojmu vlastnému štátu, aj keď pravda, spojení s českým národom. Dlho netrvalo a aktívny život začali aj šachisti. Na tomto mieste si povedzme niečo k organizačnej štruktúre vtedajšieho šachového diania. Ústredná jednota československých šachistov vznikla ešte pred vznikom Československa v roku 1905, samozrejme v Čechách. A v roku 1913 mala len 22 šachových spolkov. Po vojne v roku 1921 mala už 60 spolkov, pričom na Slovensku boli evidované stále len 3 kluby. Vzrast šachových spolkov na Slovensku viedol v roku 1924 k založeniu Slovenskej šachovej župy, a to 29. júla 1924 v Trenčianskych Tepliciach. Za predsedu bol zvolený dr. Vavro Šrobár, politik, ktorý sa ako jediný Slovák zúčastnil 28. októbra 1918 vyhlásenia Československého štátu, neskôr minister s plnou mocou pre správu Slovenska. A bol to tiež zapálený šachista. S týmto zakladajúcim zjazdom bol spojený zápas Slovenska s Rakúskom a turnaj o majstrovstvo Slovenska. Organizácia týchto dvoch podujatí presvedčila ústrednú jednotu československých šachistov v Prahe, aby zverila na Slovensko usporiadanie svojho ďalšieho celoštátneho zjazdu, v tomto prípade 9. A všetko prebehlo úspešne.
Zároveň Nová slovenská šachová župa usporiadala turnaj o majstrovstvo Československa, kde sa zúčastnilo 80 šachistov v 5 súťažiach. Hlavný turnaj vyhral už spomínaný náš rodák Richard Réti. Veľmi zaujímavé a svojím spôsobom až historické vedomosti sa dostali až do nášho klubu. O tom však na budúce a uvidíte, že to bude tiež zaujímavé. K dnešnému videu patria aj dve videá natočené skôr, a to Živý šach v Trnave v roku 1964 a Fíni v Trnave v roku 1993. Nájdete ich na našej webovej stránke. Tu by som dnešné rozprávanie ukončil. Prosím ctených sledovateľov, aby prepáčili prípadné nedostatky a boli zhovievaví k videnému a počutému. Vo veci tvorby videí som amatér. Ak to má aspoň nejakú kvalitu, tak je to aj z dôvodu, že mi pritom pomáhal a pomáha môj šikovný syn. Druhá vec je samotný obsah. Prezentujem svoj názor a pohľad na dianie, ktorého som bol súčasťou. Samozrejme táto časť vety sa netýka doložených a odcitovaných faktov. Ak má niekto iný názor, alebo chce prispieť a doplniť, ozvite sa na mail, ktorý teraz vidíte na obrazovke. Budem rád, ak poskytneme spolu čo najviac informácií o trnavskom šachu. Zároveň prikladám aj webovú adresu, kde nájdete celú našu produkciu. Od syna sú tam videá z oblasti matematiky a hlavolamov. Odvolávku na použité zdroje nájdete v záverečnej titulke. Zároveň vás chcem požiadať, aby ste video zdieľali a posielali kamarátom a známym a prihlásili sa k odberateľom na môj kanál na YouTube, čo ma môže uistiť o tom, že snáď je to dobré a treba v tom pokračovať. Rád ešte podotýkam, že budem mať pri tvorbe série spolupracovníkov, o čom vás vždy budem samozrejme informovať. V ďalšej časti sa pozrieme bližšie do trnavskej šachovej histórie. Zatiaľ dovidenia a prajem pekný deň. Teraz vám ponúkam sľúbenú partiu Mandolfo Koliš. O komentár som požiadal veľmajstra inžiniera Jána Plachetku. Jednu z najkrajších matových kombinácií romantického obdobia vytvoril bratislavský rodák Ignác von Koliš proti súperovi, ktorému dal handicap veže. Nemá zmysel komentovať otvorenie z hľadiska dnešného vývoja šachu. Nezabúdajme, že partia sa hrala v polovici 19. storočia a výkonnostný rozdiel medzi súpermi, vyjadrený aj tým handicapom celej veže, je zrejmý od úvodných ťahov, ktorými čierny prevzal iniciatívu. Po chybe v partii, a tu sa dostávame k 13. ťahu, biely mal jednoducho zobrať strelcom na F6, potom nasleduje G krát F6 alebo dámou na F6 a mohol pokračovať na C3 alebo ešte mohol zobrať pešiaka strelcom na D5. A ďalej mohol Koliš redukovať materiálnu nevýhodu ešte ťahom 13. strelcom na F3. Ale on hrá hazardne na mat a vťahuje naivného súpera do pasce. Objektívne táto fáza partie kazí ucelený logický obraz a pozornosť si zaslúži až brilantný matový záver. 14. ťah bieleho H krát G4. Druhý krok v ústretí záhube. Aj keď riskantné otvorenie H slbca ešte nemuselo priamo prehrať, technicky jednoduchšie bolo vziať pod kontrolu pole D4 ťahom 14 pešiak na C3. Tak by dnes zahrala väčšina kvalifikovaných šachistov a postupne by uplatnili materiálnu prevahu. 15. ťah bieleho jazdec krát E5. Tretí a posledný krok, ktorý umožní krásnu kombináciu. Brániť sa ešte mohol po 15. ťahu jazdec na H4, i keď útočné motívy čierneho by neboli celkom vyčerpané.
Napríklad 15 ťah väža na H5, 16 ťah biela dáma na D2, jazdec na D4 čierny, prípadne G4, G3. Záver si už vychutnajte sami. Všetky možnosti hry z pohľadu dnešnej doby, tak ako ich vidí inžinier Plachetka, nájdete na konci partie.